ďakujem Bohu za to, že som bola prijatá, že sa mi tej lásky Božej dostalo toľko, že som mu po celý môj život nestratila. Že nič ma neodradilo, aj keď som bola horšie na tom, aj lepšie na tom, aj vždy to bolo také rovnaké pre mňa. No. Keď mi bolo horšie, tak som pridala, som sa viacej modlila, vyprosovala som si do svojho života, čo pre život potrebujem. Na onkológiu som sa rozhodla preto chodiť, že som tam ležala. Už mnoho razy mala za mále. Už som to tak mala, že už teda tohoto sa už nedostanem, ale hovorím, Bože, ako ty chceš. A ja som sa tak modlila za to, hovorím, tak nenásilne, ale vždy sa mi podarilo aj z toho najhoršieho sa dostať tým, že verila som, že to jediné, čo je to Bože, že to mi môže pomôcť. A že lekári sú tiež dôležití, ale treba to brať, tú vieru vo viere. Taký, čo tam spravoval tú kanceláriu a ten hovorí, zaste tu zas. No potom som počasí tam prišla a hovorí, zaste tu. Hovorí, chvála Bohu, že som vás stretol. Hovorím, a čo máte so mnou? Hovorí, prosím vás, som ochorá, nemohli by ste modliť za mňa? Hovorím, no ale že ma vyháňam, teraz chcete, aby som sa za vás modlila? No hovorím, modliť sa môžem za vás a hovorím, modlite sa aj vy. Tá vaša modlitba bude mohu milšia, lebo ste ma vyháňali, pretože ani nemali ste prečo. Nemal prečo. Jak tam sedeli na čakanie, tak som sa opýtala, chce sa niekto modliť? Áno, títo sa chcú, hentu sa chcú, títo sa nechcú a tí už nedajú na nič a to je tak. Toto je ťažké ochorenie pre každého, ale hovorím, budete mať pokoj. Lebo je fakt, že keď človek aj ochorí, aj keď je ťažší chorý, keď má ten pokoj Boží, to je iné. Inak sa to všetko znáša, ako keď len hromžíte, prečo je to tak a prečo je to onak. To nie je ani zaťažké, aj keď som ochorela. Ja som nikdy nereptala preto. Hovorím, Bože, ako ty chceš. Nie, čo by som ja chcela, ale čo ty chceš. Ľudia by šli, co chceli, ale nie je to dobre, také chcenie. Bože, ako ty chceš. Najviac je o to zdravie, ale tak ja už nepotrebujem byť ani bohatá, ani chudobná som nikedy nebola, ani bohatá, ale mne to stačí to, čo mám. Ja som stále spokojná. A keď príde, môžem aj rozdávať, keď Boh to potrebuje. Páči to, že tí, ktorí majú záujem, sú aj zvedaví. A kto je zvedavý, sa aj viacej dozvie, aj v tej viere. Ja pozdravujem mojich spoluveriacich, lebo sú mi veľmi vzácni. Pretože chodím tam už niekoľko rokov a vždy sa tam cítim dobre, je byť tam ako doma. Chcela by som im zaželať, aby to, čo prijali, už nikdy neopustili. Aby to dali ďalej svojim rodinám, svojim vnúčatám a tým, ktorým sa stretajú, povedali, že je dobre chodiť do takého zboru, kde ľudia v láske chápu jeden druhého a sú tam jedna rodina. No neviem, čo by som ešte k tomu dodala, lebo ja to tak cítim a tak som to aj povedala.